Dobrý deň, nachádzame sa na pôde Žilinskej univerzity, kde sa pred pár mesiacmi spustil do prevádzky systém spoplatneného parkovania. Podľa mňa to je somarina, lebo keďže sme študenti tejto školy, tak by sme mali mať to parkovanie zadarmo. Čo na to dochádza, lebo nie je dostatok miesta treba na internátoch. Okrem toho nedá sa to parkovať nikde inde a ešte keď niekto parkuje popri ceste, tak dostane papuču a už je úplne spokojný. Ja tiež vyhľadám parkovanie mimo parkoviska. Nemalo by sa platiť. Keďže sme študenti, mali by sme každý dostať aspoň nejakú kartičku. Musím platiť každý deň, keď som tu na hodinu, zaplatím 30 centov. Odídem na 15 minút, platím zase 30 centov. Euro na deň je pekné, ale za deň sa to dokáže pozbierať aj na 2, na 3. Takže keď tu na človek má 2-3 hodiny pauzu, nemá čo iné robiť. S plateným parkovaním nie som spokojná z toho dôvodu, že som presvedčená o tom, že zamestnanci určitej inštitúcie, a hlavne také veľké ako Žilinská univerzita, by mali mať prístup na svoje pracovisko bezplatný. To je v prvom rade. Nestretla som sa s tým naozaj v žiadnych iných ani oveľa menších firmách, že by to takýmto spôsobom riešené mali, pokiaľ už tie parkovacie priestory sú a sú v dostatočnej kapacite. Čiže k tomuto výhrady mám. Zariadenia na bezkontaktný vstup do parkoviska sú vlastne určené vyslovene pre zamestnancov, prípadne pre subjekty, ktoré podnikajú v objektoch školy. S tým, že o túto službu mali záujem aj niektorí študenti, ale bohužiaľ zatiaľ nie je taká možnosť, aby si túto kartu zadovážili. Ja by som osobne navrhoval naniesť túto požiadavku v študentskej rade a týmto spôsobom to riešiť. Možnosť, pokiaľ by sa jednalo o nejakého invalidného študenta, tak samozrejme títo majú výnimku. Kapacita parkoviska je zhruba 600 parkovacích miest a je určené pre širokú verejnosť s tým, že v pracovné dni je parkovisko spoplatnené, v nočných hodinách je zadarmo, takisto je zadarmo vstup aj počas sobot, nediel a štátnych sviatkov.